Milí Hrhovčania, tentokrát mám pre vás jedno sladké video. Šéf cukrárka Gabriela Kubusová našu obec oslovila s ponukou vlastného reprezentačného dezertu, ako aj receptu na koláč pre obyvateľov obce. Naša spoločnosť Sweet Sky vytvorila tento dezert a koláč v rámci projektu Prestige Fleur de Coeur. Bol navrhnutý ako podpora kultúrneho dedičstva a jedinečnosť Slovenskej republiky. Reprezentačný dezert Vidor je určený na prezentáciu kaštieľa a obce pri rôznych príležitostiach. Čokoládové tehličky Čáky boli navrhnuté tak, aby odrážali chuť dezertu Vidor a recept je venovaný obci a jej obyvateľom. Touto cestou vás srdečne pozývam na Vianočné trhy 8. decembra sem do Kaštieľa, kde budete mať možnosť tieto tehličky Čáky ochutnať a ich zakúpením prispieť na obnovu a rozvoj nášho nádherného Kaštieľa. Tešíme sa na vás.